V týchto veciach ja by som mohol konkrétne previesť, jak som svoje čiary chcel použiť na vedecké účely. No prosím, prejdime k tabuli. Môžeme prejsť? Áno, môžeme prejsť. Ja mám totiž prosím. Takú chatu jednu a treba mi brať vodu, lebo tam ja mám vodu, tak tá, čo naprší, tak som si skonštruoval takú rínu. Áno, toto je ako stena. Áno. To je zem. Hej, to je zem. Tuto je ako dom, tak. To je dom, áno, toto je dom. Áno. Tak tú rínu som viedol, tak samozrejme, že... Tak to, krátke to bolo, nemali. Nebolo dosť materiálu. Nebolo dosť materiálu, tak som to takto. No a tak, že budem chytať vodu, ale chcel som tak proste, som si to doma tak nakresil, jak to on ide, tak som si vypočal proste, že voda takto ide vnútri a potečie mi takto smerom, áno? Áno. Tak som ten kýbel ako chcel dať sem, ale nemohol, lebo tu akurát na tomto mieste malom, sa mi podarilo vypestovať najmenšiu astru na svete. Áno, a vy ste ju nechceli zničiť. To je strašne zlá pôda, tu to nič nerastie. No to vidieť. Tak som ju vypestoval, ale maličku jak kamilka. Hej. No, tak som vymyslel, že ja ju budem kryť s volačím, takto, tu dám takú doštičku. Áno. Stolček prestri sa. Áno, že tá voda sa mi tu odrazí, to je jak medzi pristatie. Áno. Áno. A tu som dal chybu. Áno. A tak som čakal. Pršalo tej noci dva razy. Idem ráno pozrieť, toto prázdne, nič, žiadna voda. Tak som si povedal, to je nejaká chyba, tak som zničil, tak som ten kýbel proste dal sem potom. Ano. A znovu som čakal na dážď. Kýbel prázdny. Nikde vody? Nie. Tak som to chcel vypátrať, začalo pršať a ja som sa schoval za roh a sledoval som, čo tá voda bude robiť. Tá vám tiekla potvora takto. Priamo voľným pádom. No tá spola toho vidíte, čo dá roboty nachytať jeden kilo.